Dobré ráno, je tu nedeľa, 8 hodín. Dneska mala byť hnusne, ale vyzerá byť zatedy dosť krásne. Uvidíme, ako to zhorší časom. No a teraz inoť horúci kúpel s kávičkou. A teraz si idem kávičku dopiť na terasu. Krásne ráno. Nemôžem byť vidieť, som ešte ospalý úplne. To bola taká 10 minútová horúca sprcha úplne. Resetovacia. A dneska mám pláne vlastne viac menej iba jednu, asi takú hlavnú vec. O jednej by mala byť grilovačka v parku v meste, ktorú spriedáva vlastne agentúra Australia Online, ktorá viac menej pomáha alebo vybavuje veci ohľadom vycestovania do Australie ľuďom z Česka, Slovenska, ale aj po celom svete. No a táto konkrétna grilovačka je pre Čechov a Slovákov. Tak idem tam a som zvedavý, možno niekoho spoznáva. Prečo nie? Ďalších Slovákov vidieť. Takže pôjdem tam o jednej. A plánoval som dneska, že by som skúsil ešte tú saunu v Fínsku. Stále to platí. Do obeda asi nie, budem musieť tam variť. Ale po obede, možno po tej grilovačke uvidím, jak to skončí, by som možno to išiel skúsiť. Lebo je to asi 15 minút vlakom odo mňa, čo není moc ďaleko, je to fakt kúsok. Cena je vyššia ako na Slovensku, ale je to stále cena normálna, keď som pozeral ceny saun Sydney. A hlavne fínske sauny, týchto veľa nie je. Všade sú len tie infrasauny a to je slabé. Ja chcem poriadnu teplotu, ak by bola v Bánovcach na plavárni. Ešte chvíľočku poležíme. To je paradička. Relaxik. Také slabšie raňajky, nemusím veľa jesť, keďže idem na grilovačku. Teda dúfam, že tam bude jedlo. Nie, že by som bol nejaký vyžierač, ale tak mala by tam byť grilovačka, tak na čo budem jesť doma, keď sa dávam tam. Vyrážam za 10.12, idem na vlak. Do toho parku to mám viac ako hodinu, hodinu 15, pôjdem vlakom, potom by som mal ísť loďou, ak to stihnem, a potom autobusom. S touto loďou pôjdem. Nie s to veľkou, ale s touto malou. Napríklad asi, že pôjdem na ferry. Sú to Sydney. Konečne. 4,5 mesiacoch. No a ja vlastne idem niekde tam dozadu, za, ešte za operu, pri zoo. Tam istotno pôjdem peši na to miesto do toho parku. Tá je celko veľká táto. Na to by som išiel tiež hore. Tam je Luna Park, čo môže byť vidieť, tam tiež plánujem niekedy ísť. A zoo je niekde tam, neviem presne ani kde. Neviem. Uvidím, kam prídeme, teda priplávame. Mi to pripomína nejak na Mafii jednotke, na tej lodi. Tam je ten záchod špinavý, čo musím dočistiť. Nájdem tam revolver malý. Musím povedať, že to vyzerá fakt dobre. Oni sú tu skutočne záchody. Ja to kašlem. Wow. Teraz som vystúpil z autobusa od toho miesta, kde nás vyložila loď, je to tak 2,6 km do toho parku. Ale išiel aj autobus a skrátil som si to aspoň na kilometr iba. Už tam teda za chvíľku budem. Presne na jednu hodinu. Fúha. Tá je dobrá vedie cesta, ale však vychodené to je, tak budem tomu veriť. Tak tady to cesta vedie, tak idem tady to. No. To je pekne strašidelné toto, keď sa na to pozriem dozadu. Ale som zvedavý, čo tam bude, koľko ľudí, akí tam budú ľudia. Som zvedavý. Ale mám pocit, že zastavím asi a natrem sa. Asi sa natrem, lebo toto slnko je dneska nebezpečné. A ja už mám s ním skúsenosť. Jen tam v tieni sa natrem. Tuna. Ale inak niekde v tejto oblasti
čo som si pozeral zo srandy iba. V tejto oblasti, isto každý videl, alebo väčšina videli film Hľadá sa Nemo, tak presne v tejto oblasti niekde bola toho výhľadu z okna po toho zubára. Tuto niekde je tá jeho klinika. To len tak mimochodom. V tejto oblasti mi niečo hovorí, ale že nebudú nejaké lacné domy a lacné pozemky s takými výhľadmi na celé Sydney, downtown. Tie domy sú tu úplne neskutočne krásne veľké. Wow, tie terasy. Americký štýl. A nie americký, je to taký menší plotík. Anglický možno? Neviem. Snad neprídem neskoro a snad ich vôbec nájdem, lebo ten park je celkom veľký a nie je tam nejaká presnejšia adresa, kde lenže tento park prídi. Gik, a kde tam? Park je veľký. A dúfam, že tam budú na začiatku alebo nejaké vlajočky. Tu niekde by to malo byť, tak môžeme hľadať. Fary budú nás na nejaké vlajočky. Musím ale povedať, že je to ťažké to tu nájsť, keď to je také veľké. A len počúvam slovenský hlas, nevidím ani žiadne vlajky. Nemá skôr na Instagram, či niečo nemajú náhodou. Na Instagrame nemajú nič. Ani príbeh, ani príspevok. To budem musieť len počúvať slovenský hlas. Alebo český. Takže ja som tu. Ani môžu byť niekde všade tu. Toto je tá pláž, čo som teraz kameroval. Takže good luck. Dík za skvelé info. Ale teraz som si otvoril tú pozvánku a mám Clifton Garden Reserve. Toto by malo byť, ano, tu niekde malo byť. To som celé prešiel a nikoho som nenašiel. Ani slovenských ľudí, ani českých, ani... Len ľudí, čo vyzerajú ako krajania. Takže by som sa mal vrátiť naspäť na tú pláž a tam na tú trávu a hľadať. Ale už som to prešiel dvakrát dookola a nič. A som chodil okolo tých grup, aby som počul nejaký hlas, ale nič. Tak ja neviem. Idem sa pozrieť sem a... Ja neviem. Ako jedine šťastie, že to tu vyzerá pekne. Ešte keby som ich hrad našiel, ako keď už som sem prišiel. Tamto je tá pláž, tam niekde by mali byť. A ja neviem, kde sú. Pozrel som si teraz detaľnejšie mapu a idem naspäť. Ešte raz obzrieť, možno dvakrát prejdem celý ten kruh, či tam nie sú. A keď tam nebudú, tak pojem týmto smerom. Lebo keby som išiel teraz tajto, tak už cesta naspäť je veľmi ďaleká. Tak idem to ešte skúsiť raz a snad ich nájdem. A nič, konec mola, idem ich hľadať. Neviem ich nájsť, serem na to. Už som to trikrát obišiel a nič. Ani slovenský jazyk, ani český, ani ľudia vyzerajúci, ako Slováci. Zdal som to nakoniec. Bez srandy som to minimálne 8-krát celé dookola obehol. Počúval som každú jednu grupu ľudí, jak úplný uchyl a nepočul som slovenský český jazyk nikde. Dokonca tí ľudia nevyzerali aj nejako Slováci, takže neviem. A už som stade odišiel, lebo mi to bolo blbé, vyzeral sa ako uchyľa, koním furt dookola, hore, dole, sám pozerám všade. Serem na to. Skúsil som to 8 krát, nenašiel som. Mrzí ma to, že som to nenašiel, ako chcel som, tešil som sa na to. Robil som preto maximum. A všetky sociálne médiá, pozrel Instagram, Facebook, nikde nič nie je, ja neviem. Možno sa to aj zrušilo nakoniec, čak tá pozvánka bola kedy, 3-4 dozadu. No nič, tak idem si prejem mapu a idem trošku ďalej sa sám poobzerať. Ovaž, aby som si už aj zjedol, lebo som celkom hladný, však som mal iba tú polievku ráno s vajcem.